Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Plzeňský kraj. Dčko by som dal. Mark Messier, New York Rangers. Aký živočích, pes, ale ktorý, to neviem. Zviera na obrázku. Aj to dám vymeniť. Schindlerov zoznam. Spielberg. Takže do Dčka, do Cčka, vyzerá to Ačko. Alebo kotisk. Nie. Sieťotisk. Často sa stáva, že sú tam chyby v mojej najúbenejšej nápovede. Hrádky s čertem. Loupežník a Stanislav Neumann. Nie. Jaroslav Vojta. Jaroslav Vojta, to som si bol celkom istý. Jihlava Vysočina. Prach Winfrey, že by. Dezert na obrázku, Crème Brûlée. Slovo. Kosť, kosť, popelník, kostelník, keď z popelníka vyhodíme to pop, živočích, pavián. Osobnosť plus. Dáme Jilkova, nie? Barbora Tacheci. Šanca získa 3 životy. Thomas Beckett. 1852, nie. 1170. Posledný život. Otec starýho. Dan. Anatolij. Anatolij Tari. Neviem, kto to je.